Popradské letisko ohlásilo ďalšiu destináciu, ktorú budeme mať na dosah. Úspešné letecké spojenie Poprad-Riga bude mať medzipristátie aj vo Varšave. Lietať sa bude v zimnej sezóne od 15. decembra do polovice marca 2016. Letecké spojenie Poprad-Riga spustené minulý rok bolo podľa riaditeľky letiska úspešné. My môžeme konštatovať, že sme priviezli 1900 cestujúcich, z toho 1500 predstavovali turisti prichádzajúci do Vysokých a Nízkych Tatier. Pobaltsko začína mať Vysoké Tatry veľmi rado. Na nadchádzajúcu zimnú sezónu preto dopravca spoločnosť AirBaltic pridáva k sobotnejšiemu letu Poprad-Riga ďalšiu rotáciu a novú destináciu – Poľsko. Utorkový let bude realizovaný cez Varšavu, to znamená, že bude medzi pristátie vo Varšave Riga, Varšava, Poprad. Poľsko je veľmi veľký trh, pretože poľskí turisti prichádzajú do Vysokých Tatier veľmi radi. Rozlietať popradské letisko je v záujme celého regiónu. Je to môjim snom a je to moja predstava, aby sme pripravili túto linku ako celoročnú. Dostať po Tatry nových dopravcov však podľa riaditeľky letiska nie je jednoduché. Rokovania s dopravcami sú dosť náročné a samozrejme je to súčinnosť všetkých partnerov pôsobiacich v rámci projektu. V súčasnosti je 4-krát týždenne prevádzkovaná linka Poprad-Londýn. Cez leto pribudnú čartrové lety do Bulharska a Turecka. Avizovaných je okolo 50 letov. Už teraz však nie sú vylúčené ani ďalšie destinácie. Bratislava je stále otvorená. Avizovaná je už aj tretia rotácia Riga-Varšava-Poprad.